Ahojte, som Patrik, som športový masér s viac ako 10-ročnou praxou a dnes vám poviem, prečo by magnézium malo byť základnou výbavou pre každého športovca a bežného človeka. Magnézium je kľúčový minerál pre správnu funkciu svalov a nervov. Pomáha predchádzať svalovým krčom, uvoľňuje stuhnuté svaly a zlepšuje regeneráciu po tréningu alebo náročnom cviku. Magnézium glycinát je výborný na večer, pomáha upokojiť nervy, zlepšiť spánok a podporiť relaxáciu. Magnézium malát má viac energizujúci účinok, je vhodný na ráno alebo pred tréningom, aby ste mali viac sily a vytrvalosti. Tieto dve formy patria medzi organické a vysoko vstrebateľné formy magnézia. Ak športujete alebo máte namáhané svaly, doprajte im magnézium v podobe glycinátu na večer, aby sa svaly lepšie zregenerovali, a malátu ráno alebo pred tréningom pre energiu a lepší výkon. Skúšajte magnézium, ktoré odporúčam aj svojim klientom. Viac informácií nájdete na tveras.sk.